Udalosti z celého týždňa sme pre vás opäť shrnuli do nášho vysielania. Sme radi, že nás sledujete. Prajem krásny podvečer. V Rožňave vyhral prezidentské voľby Andrej Kiska s vysokým náskokom. Na Pionierke sa nie len učí, škola žije aj športom. Svetoznámy šport boča ovládajú už aj seniori v rožňavskom subsídiu. Nová kniha od Vojtecha Cobora, dej sa odohráva aj v našom regióne. Už o necelý mesiac si opäť pochutnáme na dobrotách z veľkonočného jarmoku. V sobotu sme si mohli spomedzi 13 kandidátov vybrať svojho nového prezidenta. Do druhého kola postúpil terajší premiér Robert Fico s 28% a Andrej Kiska s 24%. Prekvapil aj Radoslav Procházka, ktorý skončil tretí. Pozrime sa, ako volili Rožňavčania. V Rožňave vyhral jednoznačne Andrej Kiska. Svoj hlas mu odovzdalo až 1889 ľudí. Takmer o 1000 hlasov menej, a teda 988, dostal v Rožňave Radoslav Procházka. V tesnom závese za ním skončil Robert Fico s počtom hlasov 975. Štvrté miesto obsadil Milan Kňažko a piaty skončil Ďula Bárdoš. Rožňavčania volili v 18 okrskoch podľa miesta trvalého pobytu. Do volebných urien sme spolu odovzdali 5616 hlasovacích lístkov. Celkovo bola v Rožňavskom okrese volebná účasť na prezidentských voľbách dosť nízka. Odvoliť prišlo len 36,83% voličov a z celkového počtu 48191 odovzdalo svoj hlas len 17753 ľudí. Nie len priamo v meste, ale celkovo aj v našom okrese vyhral Andrej Kiska s počtom hlasov 4851. Len o 451 hlasov menej získal Robert Fico a na treťom mieste s počtom hlasov 3112 skončil Ďula Bárdoš. Radoslav Procházka bol štvrtý, piatý Milan Kňažko a za ním Helena Mezenská. Pavol Hrušovský získal v Rožňavskom okrese 302 hlasov a Ján Juriška 154. Jozefa Šimka volilo 104 obyvateľov. William Fischer, Jozef Behýl, Jan Čarnogurský, Milan Melník a Stanislav Martinško v našom okrese nezískali ani 100 hlasov. Podľa volebných komisí prebehli voľby bez problémov. Nedošlo ku žiadnym komplikáciám ani porušeniam zákona. Medzi Robertom Ficom a Andrejom Kiskom rozhodneme v druhom kole, a teda 29. marca. Jeden z nich sa stane novou hlavou štátu. To, že mladá generácia si počas voľného času radšej sadne za počítač, ako by mala ísť do prírody, je všeobecne známe. Tínedžerom tak pribúdajú zdravotné problémy a rozšírená je aj obezita. Práve tomu sa snažia zabrániť učitelia zo základnej školy na ulici Pionierov a pre svojich žiakov pripravili Týždeň zdravia. Cieľom každej spoločnosti by malo byť teda zdravá mládež, zdravá mladá generácia. My sme si všimli aj na našej škole, ale samozrejme to, myslím si, že celosvetový trend, že mladí ľudia vysedávajú pri počítačoch, tento svet je dosť pretechnizovaný a majú málo pohybu. Pritom zdravotný štýl v podstate vplýva na zdravie jedinca 80%, zvyšok tvorí genetika a ostatné faktory. A my by sme chceli našich mladých naviesť na to, aby teda žili zdravo, aby sa zdravo stravovali, aby mali viac pohybu. Škola sa zdravému životnému štýlu venuje počas celého roka. Tento týždeň bol ale pre žiakov výnimočný tým, že namiesto učenia sa venovali zdravej výžive a športu. Začali sme veľmi zľahka v pondelok takým čajovým popoludním, ktoré bolo zamerané na bylinkové čaje, na čarobylinie, ktoré v podstate môžu veľmi jednoduché ochorenia vyliečiť bez toho, že by sa museli ľudia utiekať k liekom. Ďalší deň sme mali rôzne turnaje, jednak pingpongový turnaj, bežeckú štafetu. Okrem toho žiaci navštívili aj Hvezdáreň či Centrum voľného času, kde mali rôzne prednášky a aktivity. Počas víkendu navštívili aj Vysoké Tatry, kde si mohli vychutnať prechádzky prírodou. Aj piatok bol venovaný zdraviu. Na rôznych stanovištiach sa žiaci nielen hýbali, ale mnohé sa aj naučili. Výborne, Pierka, čo sa podarí tu? Poskytnutie prvej pomoci. Ďalej mali možnosť športovať, čiže prebiehajú turnaje chlapci vo futbale, dievčatá majú volejbal.
Do tzv. Zdravého týždňa sa zapojila celá škola. V jedálni si žiaci mohli vyskúšať, ako pripraviť chutné zdravé jedlo a naučili sa aj, hádam, tú najdôležitejšiu vec, a teda ako poskytnúť prvú pomoc. Keď sú dýchacie cesty spriechodnené, tak prichádza vlastne k masáži srdca a umelému dýchaniu. Zaujímavosťou bol tiež školský bežecký maratón. Ten prebiehal non-stop bez prestávky a žiaci sa pri ňom striedali. Behalo sa v areáli školy a študenti spolu nabehali neuveriteľných 45 kilometrov. Čo si myslím, že je celkom slušné za 6 vyučovacích hodín, čiže bola to celkom fajná štafeta, keď to zoberieme, že je to viac ako jeden maratón, čiže som rád, že to takto dopadlo. Žiaci týždeň zdravia uvítali a to nie len preto, že neprebiehalo vyučovanie. Každý jeden z nich mal možnosť s odborníkmi sa aj porozprávať o samote a dozvedeli sa množstvo informácií, ktoré na vyučovaní nepreberajú. Možná, že s učiteľmi to nie je až také, predsa len sa hanbia, je tam kolektív, je tam veľká, veľká komunita a tak to vedia aj individuálne. Takže určite je to prínosom, naučia sa veci, ktoré sa v bežnej triede počas vyučovacieho procesu nenaučia. Mesto Rožňava vyzýva občanov na predkladanie návrhov na najvyššie mestské vyznamenania, cenu mesta a čestný občan mesta. Svoje písomné návrhy aj s odôvodnením môžete posielať do 31. mája tohto roku na adresu Mestský úrad Šafaríkova 29 Rožňava, osobne v kancelárii prvého kontaktu Mestského úradu alebo elektronicky na adresu helena.sujanská@roznava.sk. Tento týždeň patril študentom stredných škôl. Čakala ich totiž prvá ťažká životná skúška, a teda maturita. Po písomnej skúške ešte nasleduje ústna, ktorou sa žiaci potrápia v máji. Mesto Rožňava pre nás aj tento rok organizuje veľkonočné trhy. Tie sa na námestí Baníkov budú konať od 15. do 17. apríla. Predávajúci svoje stánky otvoria v utorok 15. apríla o 12. hodine. V stredu a vo štvrtok sa bude predávať už od 8. rána až do večera. V rámci celosvetového týždňa mozgu si nielen pre svojich klientov pripravili aktivity aj zamestnanci domova dôchodcov. Do medzinárodnej akcie sa Subsidium zapája už u 8 rok. Rôzne terapie sa nielenže tešia veľkému úspechu, ale v mnohých prípadoch dochádza aj ku zlepšeniu zdravotného stavu. Počas týždňa pripravili zamestnanci Subsídia rôzne aktivity spojené s aktivizáciou mozgu. Všetky prebiehali v areáli domova dôchodcov, a to nie len v budove, ale aj vonku. Celosvetová akcia, ktorá sa zaoberá trénovaním mozgu a uvedomením si dôležitosti ľudského mozgu a starostlivosti oň. Terapie neboli pripravené len pre klientov Subsídia. V rámci týždňa otvorených dverí sem mohla prísť aj široká verejnosť. Dôchodcov prišli povzbudiť aj príbuzní, ktorí sa do aktivít mohli zapojiť tiež. Pozvaní boli aj klienti iných zariadení. Pozývame partnerské organizácie, pozývame zariadenia sociálnych služieb a zapájame ich do našich aktivít. Nie len seniori sa mohli zapojiť aj do športových aktivít, tie si mohli vyskúšať aj imobilní klienti. Okrem športu mali zamestnanci pripravené aj terapie rôzneho druhu. Trénovanie pamäte, bazálnu stimuláciu, ergoterapiu, muzikoterapiu, pohybovú terapiu, športové akcie. Najväčší úspech však mala nová športová hra boča. Tu prišiel predviesť tréner zo Žiliny, ktorý sa jej venuje už viac ako 12 rokov. Na Slovensku tento druh športu veľmi známy nie je. Klienti Subsídia však už boču hrajú bez problémov. Je to šport, ktorý sa môže využívať aj na terapeutické účely alebo rehabilitačné. Takže v čom spočíva? No, ako je to veľmi jednoduchá hra, hádzanie loptičiek na cieľ. Boča je celosvetovo propagovaná skôr pre registrovaných športovcov. Dá sa však využiť aj ako terapia, čo uvítali najmä v Subsídiu.
seniori boli naozaj súťaživí. Poďte, spúste ešte. To do nej. Nejde tam až tak o fyzický výkon, aj keď aj ten je tam, pretože pre niektorých hráčov je už hodenie loptičky rukou veľkým výkonom a musia udržať pozíciu vo vozíku, ono musia sa natočiť a tak ďalej, ale hlavne teda musia aj trošku premýšľať, kam hodiť loptičku, koncentrovať sa. Je to aj veľmi motivujúci šport, pretože majú nejaký cieľ vyhrať napríklad nad susedom z izby a podobne. Seniori si boču obľúbili a hrať ju chcú aj bez profesionálneho trénera. Častokrát je teda táto hra v domove dôchodcov na dennom poriadku. Klienti to radi hrajú, personál mi potvrdzuje, že teda ich to baví. Takže po tomto produkte je dopyt. 3-1 pre červeného. To znamená, vyhral červený 3-1. Už v najbližších dňoch môžete nájsť na pultoch kníhkupectiev novú publikáciu od autora Vojtecha Cobora s názvom Hrdzavý kríž. S jeho prvou knihou, v ktorej sa dej odohráva aj v našom regióne, boli čitatelia nadmieru spokojní. Autor obidve knihy odprezentoval aj v Rožňavskej knižnici. V tomto kraji, kde boli ľudia až príliš verne oddaní rímskej viere, to bolo dosť neľahké. Veľmi rýchle totiž mohol na ne padnúť tieň podozrenia. Z germánskych a franských končín, ale aj priamo z Francúzska, ktoré bolo teraz silné vo viere, v rímskej viere, sa šírili zvesti o vyčínaní bosoriek. Takto vniesol poslucháčov do deja knihy potomkyňa Peter Sölös z divadla Aktores. Realizácia publikácie trvala až 5 rokov, jej samotné napísanie necelé 2. Ja som chodil po tých krajoch, kde títo katári, o ktorých sa tam píše, kde tá kniha začína v južnom Francúzsku, som tie hrady pochodil, zámky, pofotil som si to všetko. Kritici autora prirovnávajú ku svetoznámemu Danovi Brownovi, autorovi bestsellerov, akými boli Da Vinciho kód či Anieli a démoni. Sám autor sa však tomuto bráni. Nechcem kopírovať Dana Browna, ani som to nikdy nerobil. Ja to robím na základe svojho nálezu, takzvaného smolenického dokumentu. Už o prvú autorovú knihu bol v knižnici obrovský záujem. Dej sa odohráva aj v našom regióne a na svoje si prídu aj milovníci histórie. Aj to bol jeden z dôvodov, prečo prišiel Vojtech Cobor do Rožňavy. Pretože jeho kniha Potomkyňa zahrňa vo svojom deji aj časť nášho regiónu, Gemera. A tým si myslíme, že teda treba priblížiť našim čitateľom aj túto zaujímavú históriu, ktorú si myslím, že značná časť obyvateľstva na Gemeri nevie. Spisovateľová druhá publikácia, a teda Hrdzavý kríž, vyšla len pred pár dňami. Zahŕňa cirkevnú, ale aj historickú tematiku, ale aj rôzne historické rody. To je vlastne tiež tá cirkevná tematika, mňa to bolo ako chytilo, ja neviem, ja som v Smoleniciach prežil svoje detstvo, tam bol jeden taký farár trošičku z dnešného hľadiska deviantný, hej. A teraz rozvíjam dej jeho céry. O prezentácie kníh, ale aj knihy samotné je stále veľký záujem. Knižnica sa teší množstvu návštevníkov, o to viac, ak knihu pútavo a zaujímavo odprezentuje autor, ako to bolo aj v tomto prípade. Všetkým dobrý večer alebo podvečer. Som rád, že som tu v Rožňave a som rád, že v takom počte, že ste prišli a prakticky mňa nepoznáte. Nie som mediálne známy. Aj staršia časť čitateľov, ale máme odozvu, že aj mladí majú záujem. V oboch knihách sa dozviete zaujímavé informácie nielen o Ježišovi Kristovi. Ide o príbeh, ktorý sa začína tesne pred vojnou, a to v 30. rokoch minulého storočia. Názov knihy nie je iba symbolický, ale v publikácii zohráva aj konkrétnu úlohu. Je v nej však aj kúsok tajomstva. To nám ale autor nechcel prezradiť. Je tam určitým spôsobom veľa fikcie, ale aj reality. A v obidvoch knihách, kde sa nachádza tá hranica medzi tým, to nepoviem ja nikomu. Mestské divadlo Aktores vás pozýva. V nedeľu 23. marca sa o 15. hodine predstaví už avizovaný Janko Hraško. V pondelok 31. marca budú v Rožňave Vlado Kobielský, Braňo Bystriansky a Peter Brejčák ako rozhodcovia. Predstavenie sa začne o 19.
V nedeľu 23. marca o 12.15 sa v priestoroch podnikateľského inkubátora uskutoční úvodné stretnutie grécko-katolíkov. Účelom stretnutia bude prezentácia možností pastoračného pôsobenia grécko-katolíckej cirkvi. Bohoslužby sa po úvodnom stretnutí budú konať pravidelne. Občianske združenie Otvor dvor a filmový klub Excalibur vás pozývajú na premietanie Cine klubu Drázus. V sobotu 22. marca si môžete pozrieť rusko-nemeckú komédiu Bajkonur. Premietanie bude v A klube obchodno-kultúrneho centra o 18. hodine. Banícke múzeum v Rožňave a Hradné múzeum Dobov Egri vás srdečne pozývajú na otvorenie výstavy pod názvom Navo Struhlicu, Vankúše na kopu. Otvorenie sa uskutoční 20. marca o 16. hodine v galérii Banického múzea v Rožňave. Naše vysielanie je na konci. Ešte pre vás máme pripravený šport so zaujímavými výsledkami nielen z hokejbalu, maďarský magazín a na záver sa dozviete novinky z Európskej únie. Teším sa na vás opäť o týždeň. Prajem ešte príjemný a ničím nerušený večer. Dovidenia.